Ahojte. Podmienené formátovanie v Exceli. Používame ho na dynamickú zmenu formátu buniek na základe zvolených pravidiel. Nájdeme ho na hlavnom paneli v záložke štýly. Tu môžeme nájsť niekoľko predvolených možností a rôznych formátovaní. Nachádza sa tu aj časť na vytvorenie, zmazanie a správu týchto pravidiel. V prvom zadaní chceme zistiť, ktoré položky v sklade tvoria horných a dolných 25% hodnoty skladu. Postupovať budeme následovne. Najprv si vyberieme rozsah, ktorý chceme formátovať. V ponuke podmieneného formátovania si vyberieme pravidlá pre horné a dolné hodnoty a vyberieme možnosť prvých 10%. Tu si navolíme nami požadovanú hodnotu, v našom prípade 25%, a vyberieme si formátovanie. Na výber máme predvolené možnosti formátovania a tiež možnosť vytvoriť si vlastný formát. Tento istý postup zopakujeme pre spodných 25% hodnoty skladu. Vyberieme možnosť posledných 10% a prepíšeme hodnotu. Tentokrát ponecháme červené formátovanie. V druhom zadaní chceme vidieť, ako ktoré položky ovplyvňujú celkovú hmotnosť skladu. Znova si vyberieme rozsah, ktorý chceme formátovať. Tentokrát z ponuky vyberieme údajové pruhy a zvolíme štýl, ktorý nám vyhovuje. V treťom zadaní chceme, aby boli slova ovocie a zelenina farebne odlíšené. Zvolíme si rozsah a vytvoríme nové pravidlo. Formátovať budeme bunky na základe ich obsahu. Zvolíme si špecifický text a pre zeleninu zvolíme možnosť slova obsahujúce. Takto budú formátované len tie bunky, ktoré obsahujú slovo zelenina. Pre ovocie zvolíme rovnakú možnosť v nových pravidlách v časti slova, bunky, ktoré obsahujú špecifický text, avšak teraz vyberieme možnosť začínajúce sa na. Keďže zvolíme možnosť písmen ovo, znamená, že takto budú formátované všetky bunky, ktoré obsahujú slova začínajúce na ovo. Takže nie len ovocie, ale napríklad aj ovocinár. Ak chceme zmeniť formátovanie rozsahu buniek, tento rozsah si vyberieme a vyberieme možnosť spravovať pravidlá. Tu vidíme všetky pravidlá, ktoré sú v danom rozsahu. Dvojklikom na pravidlo sa dostaneme do jeho nastavení, kde môžeme zmeniť jeho výzor alebo teda obmedzenie. Ak chceme zmeniť napríklad našich posledných 25% na 15%, urobíme to jednoduchým prepísaním hodnoty a potvrdením. Dáta sa dynamicky zmenia až po stlačení tlačidla Použiť alebo po stlačení tlačidla OK. Ako sme povedali, podmienené formátovanie je dynamická zmena formátu buniek na základe pravidiel. To znamená, že ak do rozsahu pridáme nové údaje, prípadne údaje zmeníme, bude sa formátovanie buniek meniť dynamicky podľa zvolených pravidiel.
Ďakujem za pozornosť a v prípade otázok neváhajte napísať komentár, rád odpíšem.